Priatelia, vítam vás. Opäť sme na YouTubeovom kanáli Západoslovenskej televízie. Dnes mám veľmi zaujímavého hostia. Je to bývalý riaditeľ Úradu na ochrany ústavných činiteľov a diplomatických misií, plukovník v zálohe, doktor Juraj Zábojník. Vítam vás. Dobrý deň aj vašim divákom a ďakujem za pozvanie. No, pre Západoslovenskú televíziu a YouTubeový kanál sme spravili asi 5 videí na tému o atentáte na premiéra Roberta Fica. Dnes by sme sa na to pozreli práve z tej takej, povedal som, tej technickej stránky a hlavne z toho, ako postupovala tá ochranka. Boli tam chyby, neboli tam chyby. Už máme dostatok informácií, lebo tie prvé hodiny možno neboli tie informácie také komplexné. Ale keďže už prešiel viac ako jeden deň od toho atentátu, tak môžeme si povedať niektoré tie veci. Pán doktor Zábojník, najprv mi povedzte váš taký všeobecný názor a povedzte, čo chcete celkovo na tú situáciu ohľadne toho atentátu na premiéra Roberta Fica. No takže poďme pekne step by step, krok po kroku. Stalo sa niečo, čo sa nemalo stať a je to veľmi tragická udalosť. Je mi to ľúto, že sa to stalo ústavnému činiteľovi, pánovi premiérovi. Týmto mu aj chcem poželať veľa pevných síl, aby to zvládol. A po informáciách, ktoré mám, že neboli zasiahnuté hlavné orgány, či je to aorta alebo dolná duta žila blízko brušnej dutiny, kde by bolo do 3 minút po človeku, tak zrejme pri tomto všetkom, že aj keď ho nedokázala ochrániť ochránka, tak ho ochránil osud. A je mi to ľúto, že som riadil tento úrad v minulosti, a že sa také niečo stalo práve za asistencie tohto úradu. Členov mnohých poznám, pretože som ich prijímal do policajného zboru. No a došlo k určitým reťazovým reakciám a v tých reťazových reakciách boli určité diery. A teraz si musíme povedať, o čo sa vlastne, o čo ide, čo sa dialo. Sleduje to celý svet. Áno. Napísalo, vzhľadom k tomu, aby vaši diváci vedeli, sme Úrad ochrany ústavných činiteľov a diplomatických misií, sme členom Svetovej organizácie ochranných služieb. Áno. Tu som zakladal ja aj s mojimi priateľmi, kolegami z Úradu ochrany a zahraničnými kolegami a je v nej združených takmer cez 150 štátov. Má to veľký efekt na to, že si vymieňame skúsenosti, že komunikujeme všetky možnosti, ktoré spadajú do toho spektra, do toho portfólia možných útokov na ústavných činiteľov. No a hneď prvé miesto bolo po zasadaní na Slovensku v Jeminovskej doline pred 30 rokmi takmer. Hneď ďalšie nasledujúce miesto bolo v Izraeli, pretože chceli Izraelci z ochránky premiéra Netanjahu a z okolností bol aj vtedy premiérom. Áno. Že aby sa to konalo ďalšie rokovanie v Izraeli, pretože im zabili Icaka Rabina. Áno. Igal Amir ho stredil 3 ranami do chrbta z Berety, zbrane, ktorá má 9 mm. Asi aj vtedy zlyhali tie izraelské služby. Určite. Ako náhle my nemôžeme vôbec ani len polemizovať, že či zlyhali alebo nezlyhali. Ako náhle dojde k útoku alebo k usmrteniu ústavného činiteľa, tak zlyha. Áno. To máte jak s motorovým vozidlom. Keď dojde k technickej poruche a vy havarujete, tak zlyhalo motorové vozidlo. Áno. Tu nie je čo riešiť. No a nech to dopoviem teda, tak tieto skúsenosti sa vymieňajú, potom sa vytvárajú tzv. Formácie a každý sa musí poučiť. Tam sme rozoberali napríklad útok na gruzínskeho prezidenta Ševarnadzeho, kde strieľalo takmer 20 teroristov na ňo a ten kolega bol s ním v aute v Pancierovom, kde to prežil. Takže všetky tieto veci sa musia realizovať, komunikovať a vyhodnocovať. No a teraz tej samotnej formácii okolo pána premiéra. Pán premiér tam mal dostatočný počet ochráncov, ale nebola to dostatočná súhra. Čo to znamená? Zasypalo nás už niekoľko videí, čiže určite to
občania Slovenskej republiky a nielen Slovenskej, aj zahraničie, keď im to posielajú, videli. A to sú videá vďaka napríklad takej dievčinke, ktorá to tam natáčala z prievidskej televízie. A natočila to tak, že sa dá z toho skutočne vyselektovať tie jednotlivé sekcie a posudzovať, a určite to bude posudzovať aj inšpekcia, ktorá to bude vyšetrovať, či bol ten celý postup, ak sa hovorí, v poriadku, alebo nie. No a na tých záberoch je vidieť, že tá súhra nebola taká, aká mala byť. Došlo tam k určitým tzv. Anomáliám, ktoré sa v profesijnej časti takýchto zložiek nemajú vyskytovať. A teraz, aby sme si to rozobrali, musím to hovoriť otvorene, hoci je mi to veľmi ľúto. Mrzí ma to, pretože som ten úrad riadil a viem, akí sú tam super ľudia. Ale musíme pomenovať veci. A nie je inej cesty. Ide o život premiéra a o chybu, ktorá sa už nesmie opakovať. Nesmie sa opakovať táto chyba. Pokiaľ išiel pán premiér k davu, bolo to všetko podľa smerníc a metodiky. Čo sa týka zostavy tej formácie. Ako náhle prišli k davu a údajne zakričal útočník: Robo, poď sem. Aby vedeli všetci tí, ktorí to sledujú a mali predstavu, nepoviem nič mimoriadne ani vážne. Medzi davom sa nachádzajú pracovníci, ktorí taktiež, ak sa hovorí na tango treba dvoch, spolupracujú s tou formáciou, ktorá ochraňuje premiéra. Operatívci sú v dave. Áno, presne tak. Operatívci sú v dave. A tí operatívci sledujú, vyhodnocujú osoby, tzv. Závadové, ktoré by mohli narušiť celú akciu, ale nie z nejakej výrokovej časti, ale z nejakého fyzického útoku práve. No a čo je na tomto všetkom doslova absurdné, že dotyčný na seba ešte upozornil. A operatíva v takomto prípade musí vyhodnotiť veľmi rýchlo, ide o privrženca, alebo môže ísť aj o odporcu. A ako náhle ide o odporcu, alebo aj nejakého extra privrženca, môže sa stať hocičo. Vieme dobre, keď hovoríme o extra privržencovi, že pápeža Františka potiahla tak, že skoro spadol. Tak ho chcela objať na Svetopeterskom námestí, keď Ježiš išiel k davu. Toto sú tie miesta, ktoré sú veľmi riskantné a situácie. No a čo sa teda stalo? Premiér išiel k tomu davu, operatívci mali byť okolo, a ako náhle on zvolal Robo, poď sem, už mali spozornieť a mali ho mať v hľadáčiku. A čo to znamená vtedy pre ochránku? Lebo oni majú podobný výcvik ako aj ochránka. Sledujem oči, ruky. Oči, ruky. Ako v bojových umeniach, ako v ringu, NBA. Sledujem oči a sledujem ruky. Ak by toto bolo bývalo dodržané, neexistuje, aby vystrelil útočník toľko rán. Neexistuje, aby vystrelil čo len prvú ranu. Pretože ako náhle by zahliadol profesijný pracovník zbraň, okamžite ho eliminuje. To je ďalšia vec, ktorú musia ovládať a aj ovládajú. No a tým pádom nedojde k tej tragédii, aká sa stala. Tým pádom nie je zranený premiér, tým pádom by nebol v tom najhoršom prípade usmrtený, že? A v tom prípade by nebol ani vôbec táto tragická situácia a udalosť. Čiže tam došlo k prvému pochybeniu. Nech sa na mňa niekto hnevá alebo nie, za tým si stojím, pretože tie roky praxe, ktoré mám, hovoria o tom, že viem, o čom hovorím a nie hovorím len to, čo vedia
hovoriť niektorí, keď sa chcú z niečoho vyviniť. Môžem sa jednu otázku? Áno, nech sa páči. Ona súvisí priamo s týmto a je to v podstate divácka otázka. Ako je možné, že v podstate na rovinu ten amatér atentátnik, lebo to je amatér atentátnik, vo veku 71 rokov prekonal tú ochránku premiéra, tam je možno 10 ľudí, hej, či už v dáve, v operatíve okolo, a tá ochránka nedokázala efektívne eliminovať takéhoto, povedzme, amatéra. Ako je toto možné, že profesionáli, ktorí sú na to trénovaní, cvičení, školení, tak jednoducho nezvládli túto situáciu tak, aby nedošlo k týmto následkom, ktorým došlo napríklad k tým 5 výstrelom. A ako je toto možné? No práve o tom hovorím, že došlo k pochybeniu. K pochybeniu jednotlivcov v tej formácii, ktorá tam bola. A ako je možné? Buď to už dlhšie netrénovali, alebo došlo k určitej stagnácii, alebo už boli v určitom komforte, že však sa tu dlho nič nestalo. Tak, presne. No a podcenili situáciu. Preto sa to stalo. Ja nehovorím, že by to nevedeli. Alebo možno to aj nevedeli. Ja neviem, akých ľudí dali do určitej zostavy, podľa akej šablóny ich vyberali. To ja teraz neviem, pretože som mimo úradu už dlhšie. Ale viem, akí by mali byť, keď do takej formácie a zostavy idú. Čiže ešte raz, aby sme si to vysvetlili a zhrnuli. Tú prvú časť. Zlíhala operatíva, ktorá tam mala byť. Pozor, tá operatíva nie je len z úradu ochrany ústavných činiteľov. Jej pomáhajú v rámci súčinnostných zložiek aj z krajského riaditeľstva, v tomto prípade z Trenčína. To sú policajti, operatívci z kriminálky, alebo z okresu Prievidza, z okresného riaditeľstva. Čiže, a teraz si postavme otázku, to je absolútne... Zoberte si jednu vec, že my sme robili akcie, kde bolo stovky tisíce ľudí. Viete si predstaviť toto všetko ustriehnúť? Áno. Tam bola skupinka, kde bolo možno 15-20 ľudí. Áno. To ani nebolo dav. To bola skupinka ľudí, kde na mieste, kde určite očakávali organizátori, že príde viac ľudí, ale neprišlo a bola tam skupinka ľudí. O toto malo byť ľahšie pre ochránku. Čiže tam je jadro celého problému. Tam je ten nádor, ktorý vznikol a ktorý začal bujnieť. Áno. Potom, keď si pozrieme tie zábery na videách jednotlivých, som to rozoberal s niektorými televíziami, majú do jednotlivých sekcií rozdelené, tak je vidieť na pravej strane, ako stojí ochránca, ako by sa pozeral do divadla a pozeral sa niekde ďaleko, že či bude zatmenie slnka alebo nie. Neskorá reakcia, ako náhle začal páchateľ strieľať. Neskorá reakcia. Tá formácia je rozdelená tak, že časť eliminuje útočníka, automaticky hneď, následne, v zlomkách sekundy musia ochraňovať premiéra, musia ho ochraňovať vlastným telom. Opakujem, vlastným telom. Na to sú špecializovaní, cvičení. Ak sa niekto zamyslí nad tým, ako môže len tak niekto skočiť a chrániť... Ale oni majú neprestrelné vesty, predpokladám. Musia mať. Tak. Musia mať. Aj keď neviem, pretože keď som pozeral, ako boli obličení, nie som si istý, že ich všetci mali. Ale teraz, čo som chcel povedať, to dôležité. Výcvik spočíva osobných ochráncov v tom, že musia mať potlačený pud seba záchovy záchrany vlastného života. Aby to bolo vašim divákom jasné, o čo ide. On nesmie uvažovať, polemizovať. Nech si každý predstaví, že čo ja viem, že sme vo vojnovom stave a letí lietadlo a púšťa bomby. Ako náhle vybuchne, každý sa skrčí z ohne, hľadá úkryt. Toto nesmie urobiť ochránca pri chránenej osobe. Osobný ochránca musí byť v sekunde rozhodnutý obetovať svoj život a skočiť pred ústavného činiteľa. Ani ústavný činiteľ sa nepýta, ako má vykonávať svoju funkciu ochrancu, preto ani ochránca sa nebude pýtať a konzultovať s ústavným činiteľom, ako má vykonávať svoju funkciu. Ale jedno je jasné, musí ho kryť vlastným telom. Kde došlo k chybe? Došlo k chybe tam, že ochrancovia neboli blízko premiéra Fica, kde mali byť maximálne na pol kroku. Pol kroku, jeden krok. A keď išiel k davu, keď ide k davu ústavný činiteľ, tak musia byť plece. Dokonca, keď je to naozaj na základe nejakých spravodajských informácií, že má byť ohrozená chránená osoba,
tak musia prekrývať ešte svojím plecom jeho časť pleca. Pretože tie informácie boli. A tam o nich pán premiér aj hovoril. Takto to nebolo v tej formácii podľa tých videí. Boli ďaleko od neho. Boli ďaleko od neho. Páchateľ začal strieľať, vystrelil prvú ranu, ktorou ho zranil do žalúdočnej časti. Chvála Bohu, že netrafil dôležité orgány, ak som hovoril, netrafil aortu alebo dolnú dutú žilu. To by bola katastrofa. Do 3 minút je po skončení života. Skutočne. Do 3 minút. Čo je dôležité? On potom padol, pán premiér, na zem a na tých videách je vidno, že došlo k zmätku, došlo k neprimeranej reakcii ochrancov, ktorí boli v jeho blízkosti a ťahali zbrane. Tú zbraň on musí vytiahnuť behom, zlomku sekundy. Oni mali ruky na zbraniach a oni nevedeli, či ich majú vytiahnuť, alebo ich nemajú vytiahnuť tie zbrane. Tam to vidieť na viacerých záberoch. A nebolo to ani jeden, ani dvaja, ani traja. Časť eliminovala útočníka, čo je dobré. Ale tá druhá časť, preto sa to musí cvičiť. A tam musí byť súhra. Tá druhá časť mala okamžite prekryť telo premiéra a okamžite ho presúvať na bezpečné miesto. Nehovoriac o tom, že mali byť otvorené dvere na pancierovom vozidle, auto naštartované s vodičom. A nehovoriac o tom, že tam mali byť aj sanitky, ktoré majú prístroje, dýchacie všetko a majú vybavenie zdravotnícke. Také, aké nemá ani pancierové vozidlo. Áno. Zdravotnícke, presne tak. Čiže pán premiér tam padol, tam sa skrčil a odkrytý bol. Niekoľko sekúnd bol odkrytý. Čiže ak by mal páchateľ svojho komplica, skončí to mimoriadne tragicky. Mimoriadne tragicky by to skončilo a chvála Bohu, že sa to nestalo tak, ako ten tragický scenár mohol vyzerať. Ale to nie je vďaka ochránke, ale vďaka osudu. Môžem jednu technickú otázku? Nech sa páči. Vieme, že páchateľ, teda bolo mu umožnené vlastne vystreliť 5 výstrelov, to vieme. Hej. Z toho je potvrdené, že minimálne 3 svojím spôsobom ťažko zranili premiéra. A teraz vy ste povedali, že po prvej tej rane padol premiér na zem. Hej? A tá ochránka neskočila tam a nechránila ho, lebo má nepresenané vesto a tak ďalej. A to sa chcem spýtať, že tie ďalšie rany boli vypálené, tá druhá a tretia, ktoré tiež zasiahli ťažko premiéra, tie boli pálené, keď ešte premiér padal, alebo už bol na tej zemi. Nebol som tam, ťažko sa mi to teraz analyzuje a nechcem ani špekulovať. Ale je to automatická zbraň, ČZ-75, je to výborná zbraň. Používali sme ich aj my, vystrieľal som s nej nespočetné množstvo nábojov za svojho života. A je to kvalitná zbraň. Priemer 9, zbraň. No, samozrejme, priemer 9, kaliber. No a určite strieľal, ak vystrelil prvú ránu, tak určite opakoval, strieľal, pretože ju vlastnil, zrejme chodil aj na nejaký strelecký výcvik, bol SBS-kár minulosti. Takže tie rany tam išli zlomkov sekundy. Lenže do 2-3 zlomkov sekundy sa musí okamžite reagovať. Čiže ochrancovia po prvej rane už mali okamžite otočiť sa o 180 stupňov a nepotrebovali ani zvaliť premiéra, pretože premiér už padol po prvej rane, tak len ho mali prekryť telom a sledovať, čo sa deje s útočníkom. Sledovať, čo sa deje s útočníkom a keď už eliminovali útočníka, určití 4 ľudia, 5 z tej skupiny, z tej formácie, tak oni sa už nemali vôbec o to zaujímať. Oni mali ratovať v prvom rade VIP osobu a to bol premiér. Čiže premiér zostal odkrytý, tam 4 a 5 eliminujú útočníka a on, ten, čo mal chrániť premiéra, pozerá na útočníka a ťahá zbraň a nevie, či ju má použiť, či nevie čo. To bola obrovská chyba. Ďalší pri ňom. No a potom, už keď bolo jasné, že je útočník eliminovaný, že už je na zemi, tak potom zobrali pána premiéra a presunuli ho do vozidla.
do pancierového. Ja som počul pred týmto rozhovorom, lebo som si to chcel pozrieť, množstvo vašich videí, lebo vy sa k tomu fakt kvalifikovane vyjadrujete pre rôzne portály. A v jednom videu ste povedali, že ak ten páchateľ takto zaútočil, myslím teraz ten atentátnik, tak tá ochránka mala byť taká profesionálna, že mala ho po prvom výstrele zastreliť, toho atentátnika. Tak ste doslova povedali, že ho zastreliť. No oni ho eliminovali po 5. výstrele, hej, po 5. výstrele a tak sa len chcem spýtať, že ale keby ho boli zastrelili po tom prvom, tak by nebol ten druhý, tretí výstrel. S tým alebo to boli život ohrozujúce výstrely. S tým súhlasím, len potom tam nastáva tá jedna vec. Ak by ho boli zastrelili po tom 5. výstrele, tak my vlastne nevieme to pozadie, lebo on tým, že rozprával, vieme, kto je, čo je, už by sme len mali, povedal by som, sekundárne dôkazy, ale tým, že ten atentátnik žije, tak sa absolútne inak odkryje to pozadie, že úmysly, motívy, kto konal a tak ďalej. Myslíte si, že po tom 5. výstrele malo význam ho zastreliť? To už nie je. Pozor, tam je určitá hranica, tam je určitý prach, presne. Áno. My si musíme vedieť vyhodnotiť a práve na to sú cvičení. Či je dôležité, aby on zostal nažive a povedal, prečo to spravil, alebo kto ho riadil, či je nejaká skupina za ním, či z domova alebo zo zahraničia, či bol inštruovaný, zradikalizovaný, alebo akým spôsobom motivovaný, alebo mi bude žiť premiér. To zastrelenie, eliminovanie som myslel okamžite po prvej rane. Okamžite. A nebudem čakať na ďalšie 4 rany. Tak. Keď prvá trafila dutinu žalúdočnú a netrafila dôležité orgány, tá druhá mohla kľudne trafiť aortu alebo dolnú dutú žilu, alebo mohla trafiť pečen, slezinu. Čiže aj tretia, aj štvrtá. Tak dokonca má 4 rany premiér v sebe. 4 rany. Podľa tých posledných informácií, čo včera dávali. Takže samozrejme, že tam není nad čím rozmýšľať. Prvorady je život chránenej osoby a potom je život tohto útočníka. Čiže keď ho už eliminovali, tak prečo by ho strieľali? Tak samozrejme. Čiže tam treba rozlišovať. To sú dve skutočnosti. Každá má inú podobu. Áno. No, tu je treba ešte povedať jednu vec dôležitú, keď hovoríme o tom útočníkovi. Je kopu špekulácií, kopu informácií, vyjadrujú sa k tomu maďarské videá, som už videl a neviem čo všetko. Že mal komplica, že tam bol nejaký so ženou alebo s nejakou dámou tam stál a že mu dával pokyn. Na to všetko sa zamerajú a budú vyšetrovať ako spravodajské služby, tak aj orgány činné v trestnom konaní. Zistí sa, kde mal pozadie, kto bol diaľkový ovládač jeho. Áno. Alebo bolo samelý vlk. Ale ja som to povedal a zase si za tým stojím a tvrdím pre viaceré médiá. Išlo o čo je horšie, išlo o ten najprimitívnejší útok. Áno. A išlo o útok človeka, ktorý nebol nejakým spôsobom vyškolený. Amatéra. A to je tá tragédia. Rozumieme? Amatér prekonal profesionálov. Presne. Prekonal profesionálnu bariéru. Prerazil. Lebo neviem si predstaviť, že by začal páliť automatické zbrane, ktoré poznám, akú majú kvalitu. Áno. Odstreľovacej pušky z nejakej strechy. Niekto. Alebo by tam bol žoldnier, ktorý ovláda. Jasne. Presne. Ktoré vytipuje si tú formáciu a presne vie, že ktoré rany majú ísť a v akom poradí do premiéra v tomto prípade a ktoré majú eliminovať ľudí okolo neho. Ten by trafil. Takže ešte na toto všetko bolo šťastie v nešťastí, že to bol takýto primitívny útok. Ale najhoršie je na tom zase, že keď to vyhodnocujeme, tak je to tragédia už z toho hľadiska, že sa to vôbec stalo a že prekonal túto bariéru. Čiže ja keď teraz počúvam tlačovky aj ústavných činiteľov, ja chápem, prečo posilnili ochranu ústavných činiteľov, prečo posilňujú ochranu sudcov, pretože údajne boli zachytené vyhrážky, alebo posilňujú ochranu médií, aj keď nežiadali médiá. Hoci neviem, ako to chcú všetko zvládnuť personálne, pretože to není sranda. Nie je to sranda a dať odborníkov a viem, aké sú kapacity a možnosti. Ale
Nemôžeme hovoriť o zvládnutých bezpečnostných opatreniach. Tu chcem poukázať na to. A preto mali by si uvedomiť aj ústavní činitelia, čo hovoria, ktorých sa to týka. Nemôžeme hovoriť o zvládnutých bezpečnostných opatreniach, keď páchateľ žije a vystrelil 5 rán, keď z ochránkárov nikto nie je ani len škrabnutý, nikto sa nepostavil pred premiéra, aby ho kryl chrbtom alebo hruďou a premiér je dostrieľaný. Áno. Ja neviem, ono by to asi znelo úplne divne, keby premiér prežil po zasiahnutí iných orgánov a bol by niekto, vysoký ústavný činiteľ hovoril, bezpečnostné opatrenia boli zvládnuté na vysokej úrovni. No. Bohužiaľ, bol to osamelý vlk, no ale najvyšší šéf ochránky má krvavé sako. To je zásluha všetkého teda. Nie, tak toto nemôže fungovať. Tu sa musí teraz reštartovať všetko. Profesionalita, výcvik, metodika. Tu sa musia všetci zamyslieť, ako sa budú správať aj politici, ako sa budú vyjadrovať nejako v 5. cenovej skupine. Tu si musia uvedomiť aj ľudia, koho navolia do parlamentov, do ústavných funkcií, ktorí sa dostanú odtiaľ potom do exekutívy. Tak. Skrátka, musia si ľudia uvedomiť, že boli dlhú dobu debilizovaní. Tak. A takto to nemôže fungovať. A tu sa ešte stane niečo obdobné, a ja si neviem predstaviť, alebo si viem predstaviť, k čomu to smeruje a čo by to potom vzniklo. Nehovoriac o tom, že som precestoval celý svet s ústavnými činiteľmi, Áno. aj potom neskôr v súkromnom korporátnom sektore a viem, čo to robilo s naším vnímaním, keď som bol ešte na ochránke, keď napríklad zastrelili Dindiča Srbského. v Srbsku, áno. A keby sa ma vtedy niekto opýtal z ústavných činiteľov, či odporúčam, aby sme išli do Srbska na návštevu, tak určite nepoviem áno. Viem to zabezpečiť, alebo 100% zabezpečiť. Čiže ak niekomu zastrelia, zabijú premiéra vlády a ešte takého človeka, ako bol Robert Fico. Ako je. A ako je, presne. Ale tak som myslel, že ako bol vnímaný ako politik, osobnosť, tak to je... Môžu hovoriť ústavní činitelia na tlačovkách, čo chcú. Realita je potom vnímaná úplne inak zo sveta. Zaujímavá otázka teraz s touto zahraničnou návštevou. Keďže ste spomenuli, že by ste neodporúčili v tom čase, keď bol ten atentát na toho srbského premiéra Dindiča, a to bol smrteľný atentát, takže by ste neodporúčili. A teraz, ak ste si všimli, médiá hovoria a vraj sa vyjadril aj maďarský premiér Viktor Orbán, aj ten srbský predstaviteľ Vučić, že oni prídu navštíviť pána premiéra Roberta Fica zatiaľ asi do fakultnej nemocnice v Banskej Bystrici a podporiť ho teda, aby bol zdravý, aby sa to dobre vyvíjalo. Vy sa na to ako dívate? Lebo viete, veľmi veľa vyhrážok, dokonca už v Srbsku zachytili jedného páchateľa a zatkli, ktorý sa vyhrážal tiež tomuto srbskému premiérovi Vučićovi a zároveň aj Viktor Orbán, tam sú tiež kadejaké ataky na ňo. Vy by ste sa teda ako profesionál na ochranu tých ústavných činiteľov vyjadril teda, že by sa nemala taká návšteva uskutočniť? Nie. To úplne mení zase situáciu, pretože vieme dobre, aký majú vzťah, akú robia politiku a vieme dobre, čo aj prežili vo svojich krajinách. Oni majú úplne iné pohľady na určité veci, ako majú v niektorých iných štátoch. Áno. Vôbec by som sa nečudoval, keby ho prišiel pozrieť a popriať mu ešte uzdravenie, keď sa z toho dostane, aj úplne z iných štátov, z veľmocí, ktoré ťahajú Európsku úniu. Áno. Takže to zase mení situáciu. Pozor. Ja myslím v tom globále, že určite sem nepríde, jak bola, kedy sem chodili Kráľovná a mnohí iní, no neodporúčajú. A keď neodporúčia ochránka, pretože ja poznal som aj riaditeľa, už sa vymenili kráľovskej ochrany, bol tu na Slovensku 3 dní, 4 dní tiež, keď sme rokovali a rozprávali sme o všetkom, vymeniame. Dodneska som v kontakte s mnohými po celom svete. Ano. Takže viem, ako reagujú a ako budú reagovať, keď náhodou by malo niečo byť. Čo ja viem,
Stane sa prezidentom pán Peter Pellegrini, Áno. bude inaugurovaný. No, samozrejme, už sa cestuje do sveta, alebo sa prijímajú návštevy. Tak dovolím si povedať, že mnohé návštevy, ktoré by možno, že boli v prvom roku alebo v prvých 2 rokoch prijímané na Slovensku, Áno. budú možno, že nie v takom počte, ale budú trošku redukované. A viem, čo hovorím, pretože hovorím to preto, viem, že ako sa radia hlavy štátov s protokolmi, ako sa radia so šéfmi ochránky. Tam viem, ako uvažujú a rozmýšľajú. Podľa toho, čo ste povedali, tak vlastne tento atentát na premiéra nám celosvetovo, ako Slovenskej republike, celosvetovo poškodil reputáciu, renomé v ochrane teda ústavných činiteľov alebo tých premiérov, prezidentov alebo kráľov, nám celosvetovo poškodil reputáciu a vlastne tí profesionáli aj v zahraničí teda prestali považovať tú Slovenskú republiku za asi tú bezpečnú krajinu, pritom, keď je takáto nejaká zahraničná návšteva u nás na Slovensku by mala byť uskutočnená. No určite je to prirodzené. Vy keď budete šéfom ochránky, tak pôjdete niekde do niektorého štátu, kde zavraždili premiéra. Uh-huh. A ešte keď sa dozviete po tej analýze a po tých, budete si robiť monitoringy, čo všetko médiá hovoria a ako to vyhodnocujú a aká je realita, ako sa na to pozerajú odborníci, lebo nás už hodnotia odborníci aj z Čiech, odborníci z Maďarska, odborníci z Rakúska. Čiže a keď sa nezhodujú v tom, že to bolo zvládnuté, ale to ani nemôže byť zvládnuté. Kto to povie, tak nie je odborník. Keď raz je zranený alebo mŕtvy premiér a všetci ostatní žijú a útočník žije tiež, tak kto to povie? Veď nemôže byť skutočne niekto pri zmysloch, ak by sa vyjadril, že všetko je v poriadku. A nemôže ani povedať, bol to osamelý vlk, tak teraz čo? No tak zase príde ďalších 30 osamelých vlkov a zlikviduje celú vládu. A čo? Lebo to by mohlo podporiť niektorých šialencov. Toto bol výrok, ktorý bol nešťastný a ja osobne som ako profesionál proti takýmto výrokom. To je taký motivačný spúšťač, aký som ešte nevidel. To je vážne, to je pravda. No takže, tak sa na to pozerám. Samozrejme, že keď určite nebude mať zábrany prísť sem ktorýkoľvek iný premiér krajiny, ktorý je s premiérom Ficom vo veľmi dobrom priateľskom vzťahu, pozná ho ako človeka, pozná ho ako ústavného činiteľa, ako profesionálneho politika, alebo to isté Petra Pellegriniho, keď bude prezidentom, takže určite nebudú mať. Ale mnohí iní budú zdržanlivejší. To poviem otvorene. A ani nemôžeme sa nad tým čudovať, pretože, ako hovorím, ani ja by som neodporúčal, keby sa ma niekto opýtal. Viete, to máte tak ako premiér, obyčajne tí ústavní činitelia sú mnohí neskúsení. Nebudem ich teraz porovnávať s premiérom Ficom, ale to, čo sme tu mali za posledné 3,5 roka, alebo 4, to bola jedna katastrofa. A teraz takýto neskúsený, v niektorých veciach až infantilný, infantilne uvažujúci povie, ja utekám do bojovej zóny, musím tam podať ruku premiérovi a prezidentovi. No tak, čo vy na to poviete? Radí sa s riaditeľom ochránky. No tak ja neviem, ktorý... A myslíte bojovú zónu v Kieve? Alebo tam nie je bojová zóna? V tých začiatkoch, keď tam bola. Však boli také, ja som sa tedy tiež vyjadroval, že ísť momentálne tam je absolútne riziko. Pretože nikto nemá informácie, či bude bombardovaný Kyjev, hlavné mesto, alebo nie. Takže, ale viete, to je ten paradox. Naša pani prezidentka Zuzana Čaputová bola 4-krát v Kyjeve a napriek tomu je to teda krajina vo vojnovom stave, alebo teda, kde je vojenský konflikt, aby som bol presný. Nič sa aj v tom Kyjeve nestalo, ani cestou do Kyjeva a tak ďalej. A pán premiér príde do
na stredné Slovensko, príde do tej handlovej. Tam len preto vysvetľujem, že vy ste veľmi správne povedali, že tu patrí pod to krajské riaditeľstvo Trenčín, lebo handlová v rámci okresu Prievidza spada do územného obvodu krajského riaditeľstva Trenčín. Áno. Len pre vysvetlenie, ale potom už keď ho previezli tým vrtuľníkom z tej handlovej do fakultnej nemocnice, myslím premiéra, do fakultnej nemocnice Franklina Delana Roosevelta v Banskej Bystrici, tak tam už pravdepodobne to zobrali z toho krajského riaditeľstva v Banskej Bystrici. Veľmi dobre, že ste otvorili túto časť celej udalosti, lebo sme trošku na ňu akože pozabudli. Sme sa venovali len ochránke a jej výkonu funkcie. A teraz prejdeme presne na to, čo sa dialo potom, keď premiéra naložili do auta. A zmenil sa kraj, pôsobnosť kraji sa zmenila. No a teraz počúvajte dobre všetci. Ak by to bola pravda, ja neviem. Preto sa ospravedlňujem, ak by to pravda nebola. Áno. A nechcem tým ublížiť tým, ktorí to organizovali. Ale ešte raz. Ak by to bola pravda, že premiéra, keď naložili do pancierového vozidla, že nešli správnou cestou tam, kde mali ísť. Ak by to bola pravda, že sa otočili potom, to sú všetko straty času obrovské. A nikto nevedel, aké zranenie. Áno. I keď povedala pani riaditeľka Rooseveltovej nemocnice, že išlo o mnohopočetné zranenia, čiže nikto nevie v takom prípade, ani ochránka, nemá CT-čko v očiach, čiže nikto nevie, o aké zranenia išli. Ale vy musíte zlomky sekundy rátať. Čiže ak by to bola pravda, ešte raz, ak niekde išli nesprávne, museli sa vracať, išlo o stratu času. Ak je to pravda, že išli na nesprávne miesto, kde bola nemocnica a už tá nemocnica nefungovala v takom režime, ako mala, ale tam boli starčekovia a starečky na dožitie a možno tam bol nejaký lekár, ale ten lekár, ktorý urobí nejaký zákrok predtým, ako príde vrtuľník v poriadku, ale ja si myslím, že toto tiež nebolo správne načasované, nebolo to správne naprojektované a nebolo to ani správne zorganizované. Poviem prečo teraz, aby mali vaši diváci predstavu o tom. Vždy, keď sem prišiel aj pápež Ján Pavol II, tu bolo niekoľko záchraniek. Ale vieme prečo. Pretože keby sa stalo niečo pápežovi, tak sa zmenia dejiny a naša krajina je v totálnej izolácii. Áno. Keby sa také niečo stalo pápežovi ako premiérovi. Viem, o čom hovorím, lebo som ho chránil a bol som od neho 20 cm. Nie pol metra na krok. 20 cm. A to vajíčko, ktoré sme mali. A potom bola švajčiarska garda, čiže dostali sme obrovskú dôveru. A vatikánske noviny písali, že na Slovensku bola zabezpečená ochrana zo 74 misií najlepšie, a to v dvoch štátoch. Vatikán a Slovensko. A z diplomatického hľadiska nebudú hovoriť, ktorý z nich bol lepší. To bola obrovská podsta, keď toto vyjde vo vatikánskych novinách. Z celého sveta. 74 misií svätého Otca Jana Pavla II. Takže museli byť tie záchranky pripravené, renomovaní odborníci, lekári, sestry a dokonca dávali aj našim chlapcom niektorým infúzie, pretože boli vyčerpaní a chodili, dali im C-čko, dožili a vybavené. A teraz ja mám otázku jednu nad týmto všetkým. Prečo, keď došlo k tejto tragickej udalosti, som nevidel v tých prvých okamihoch nikde záchranku? Ale prečo tam nebola prítomná vôbec, keď Prečo tam nebola prítomná, keď má byť v blízkosti vozidla VIP osoby, chránené osoby? Prečo sa nepresunuli do Bojníc, kde je nemocnica, kde som sa aj narodil zhodou okolností a bola výborná tá nemocnica, a kde bol podľa mojich informácií pripravený sál operačný s chirurgami, traumatológmi, ktorí tam pomaly stáli v pozore. 8 minút, keď mne to trvá z handlovej 10-15 minút a dodržiavam všetky predpisy, tak na majáky tam musím byť do 8 minút. Ak vrtuľník má prísť do handlovej, tak dlhšie ako 2 minúty nepôjde do Bojníc. Vzdušným priestorom, priamo čiarou. Jasné.
Ten vrtuľník, stalo sa to tuším 14:30, teraz nechcem špekulovať, nesledoval som tie časy. Ešte o 15. vrtuľník nebol, to znamená, to je 30 minút. Rozumieme sa, o čom hovorím? Ten vrtuľník mal prísť skade, z Banskej Bystrice? Z Banskej Bystrice. On aj prišiel, ale on prišiel a sadol niekde na nejakom mieste, neviem, či to bolo ihrisko, handlové alebo kde, lebo oni sa potom presunuli s pánom premiérom na to miesto, na to ihrisko, údajne. Áno. A tam prišiel vrtuľník. Ale ten vrtuľník, ja neviem, či prišiel za 20, 30 alebo o koľkej. Možno, že prišiel za 40 minút. Keď sa zoberieme zlietnutie, príprava okamžitá, rýchlo zobrať tašky a teraz prísť do handlovej. Čiže keby to bolo hneď 20 minút, urobili zle, že by išli do Bojnickej nemocnice? Nie. Lebo už 10-12 minút je už stabilizovaný. Áno. Ak by sa stalo, že vykrváca v tom aute o ďalších 10 minút, no tak potom kto je zodpovedný? Rozumieme sa, o čom hovorím? Čiže tu, pri takýchto akciách, kde sú všetci ústavní činitelia, musia byť sanitky, lekári, príde zle hoci komu ministrovi, to sa stalo často. Môže padnúť, zraní sa na schode, prerazí si hlavu, otráz mozgu. A kde sú ústavní činitelia, tam to musí byť zabezpečené. Takže zrejme, a som o tom presvedčený, že sa budú aj tieto veci v rámci šetrenia posudzovať, všetky zisťovať. Keď tam bolo mimoriadne zasadnutie celej vlády, áno. Ako je možné, že tam teda nebola prítomná sanitka, lekár, ja neviem, či tam nebola tá sanitka. Ale, úplne, či nebola niekde na kraji, ale ja ani neviem teraz, kedy tá sanitka prišla. No, to je druhá. Ale ja som ho nikde nevidel na záberoch, ani som nevidel ďalšie zábery, však to sa budú musieť posťahovať po prípade zábery z kamier, ktoré sú na budovách, ak tam boli niekde. Pán doktor, no, jednoduchá otázka. Áno. Ak by tam tá sanitka bola, tak máme tam stovky videí, ktoré ukazujú, že tí záchrankári ho nenaložili do sanitky, ale naložili ho do toho pancerovaného vozidla. No to jasné. Potom, kde bola tá sanitka? Myslím teraz, tá sanitka mala byť pred tou budovou, v handlovej mala byť tá sanitka. A tým pádom tá sanitka by bola okamžite prišla a bol by naložený do profesionálnej zdravotníckej starostlivosti, kde bol lekár a zdravotná sestra a kde boli, ako povedal by som, odborné zdravotnícke prístroje, ktoré samozrejme, že to pancerované vozidlo nemalo. Čiže tu my sa nerozprávame, že tá sanitka tam bola. Keby tam bola, tak ho nebudú predsa nakladať do pancerovaného vozidla a nebudú s ním behať tam po handlovej. Tu ide o dilogický výklad otázky, kde bola tá sanitka. Ja som to chápal, že vy sa ma pýtate, kde je tá sanitka, kde bola, a vy ste dal otáznik, kde bola tá sanitka. No, a už tak, ona prišla, jasné, áno. Ale kedy prišla, odkiaľ prišla a prečo nebola tam, pred tou budovou, 30 metrov pred tou budovou, keď vyšiel premiér z tej budovy, išiel k tým občanom, kde sa stal ten atentát, prečo nebola sanitka v takejto situácii tam. A nie, že potom oni... No teraz len pre našich divákov. Samozrejme, že ja poznám to veľmi dobre, lebo veľmi často chodím na tú lokalitu Banská Bystrica, Zvolen, Žiar nad Hronom, potom tam odbočujem a idem cez Handlovú do Prievidze. Samozrejme, že vrtuľník, on ide ponad Kremnické hory, on ide krížom, to je veľmi krátka vzdialenosť pre ten vrtuľník. Čiže ak ja mám dookola tú vzdialenosť možno 70 kilometrov, po autostrade, lebo už tam ide z väčšej časti tá R1 a potom ešte je tam aj obchvat napríklad toho Žiaru nad Hronom. Ale ten vrtuľník to spraví veľmi rýchlo ponad tie Kremnické vrchy a on pristane na tom ako heliporte v Rooseveltovej nemocnici v Banskej Bystrici. Ale to bolo také zvláštne. Medzi tým, ako sa to stalo, ak sa to malo stať 14:30, otázka je, kedy vlastne priviezli toho premiéra už na ten heliport tej fakultnej nemocnice v Banskej Bystrici. Lebo to je, viete, tam, keď potom ukazovali tie zábery, to ako keby tam prešlo viac ako hodina. Čo v takomto čase, neberte ma teraz presne, či to bolo 40 minút, alebo to bolo 60 minút, to je teraz irelevantné. Áno. Ale pri tých vzdialenostiach a pri tých technických možnostiach, a keď ide o život premiéra, tak ja sa pýtam, že ako je možné, že takto plynul čas plynul, hej, a jednoducho, vy ste aj sám povedali, že poprvé boli tam tie diery a tie medzery, keď ako konala tá ochranka. Potom tam boli tie medzery v tom, že tam nebola tá priama zdravotnícka služba, áno. A to treba naozaj vyhodnotiť tak, že súhlasím s vami v jednej veci.
Ak premiér je postrelený, dokonca ako teda 4 náboje ho mali zasiahnuť a je vo vážnom zdravotnom stave po dokopy už dneska 5-hodinovej operácii, čo povedali médiá, a všetci ostatní sú nezranení, vrátane toho, povedal by som akože páchateľa, tak ako je možné, že to niekto vyhodnotí, že na 100% bolo niečo dodržiavané. A teraz idem k tej Banskej Bystrici, lebo Banská Bystrica, keďže je to moje rodné mesto a perfektne to poznám, aj ten urgent, všetko, je to iný ten územný obvod. A teraz aj médiá píšu, že sa to stalo, tá budova, aj ten urgent, aj tá fakultná nemocnica Franklina Delana Roosevelta v Banskej Bystrici sa stala najstráženejšou budovou v republike. Lebo samozrejme, bol tam len nie premiér po tej operácii, ale tam bola väčšina vlády, však prišiel tam minister obrany, minister vnútra, ministerka zdravotníctva, boli tam mnohí iní ústavní činitelia, boli tam povedal by som, rozhovory, oni sa už potom nekonali v tom priestore urgentu, ktorý ja veľmi dobre poznám. Oni sa už potom konali v tom priestore tej polikliniky, to je možno 150 metrov odtiaľ, alebo to je dosť velikánsky areál, to je jedna z najväčších nemocníc vôbec na Slovensku, táto fakultná nemocnica, obrovská nemocnica. Ináč ten urgent bol pred niekoľkými rokmi dosť tak zrenovovaný. Čiže to nie je urgent, dajme tomu z 80 rokov. Tá nemocnica, aj ten urgent, boli tam, myslím teraz normálne technologické, stavbárske a iné zásahy. Takže je to, povedal by som, že špičkové zariadenie a chvála Bohu aj ten tým tých traumatológov, operatérov a toho všetkého asi tú operáciu, aj celé to lekárske konzílium vyhodnotili dobre, zvládli to dobre, keďže zdravie v podstate premiéra a život premiéra sú zachránené. A teraz ja sa pýtam, že ako je podľa vás chránená tá budova, myslím teraz tej nemocnice, a kto to tak z tej operatívy tam môže riešiť. Lebo viete, čokoľvek sa môže stať. Aj v nemocnici prišlo k rôznym atentátom a k usmrteniam významných ľudí. No, k tomu je jednoduchá odpoveď. Neriadím tam tie bezpečnostné opatrenia. Viem, ako by som mal predstavu, ako by som to riadil. Tak, aby som bol na 100% si istý, že to je v poriadku. Ale neriadím, takže neviem, v akom stave sú. Počul som, že keď dovezli tam pána premiéra a vykladali z vrtuľníka, boli tam už novinári nejakí, ale nikto tam, keby sa medzi novinárov niekto znovu zapojil, tak znovu mohol spraviť ten útok. Takže to je možno ďalšia diera. Ale OK, tak mali iné starosti. Zrejme na toto niekto nejakým spôsobom opomenul. Ale na tú otázku odpoveď vám dám, že keď ste hovorili, že ako je možné, že všetko dobre dopadlo a hovoria, že tie bezpečnostné opatrenia boli dobré. Ja som takú otázku dostal včera, že či si myslím, že tie bezpečnostné opatrenia teda naozaj boli dobré, ako hovoria. A ja hovorím, no neviem, že momentálne sa nemá možnosť dostať pánu premiérovi, ani nechcem, ale keď bude mať možnosť, tak sa ho na to opýtam, či si to aj ono myslí. Bola jednoduchá odpoveď. Je dôležitá tá informácia, že už napríklad aj pán Pellegrini, novozvolený prezident, aj niektorí iní, tie ozaj blízke osoby z toho prostredia pána premiéra už sa s ním rozprávali. Hej, takže to je veľmi dôležité, že, a dokonca sa vyjadrili, že pán premiér si tú situáciu pamätá. Ja len hovorím nejaké mediálne informácie. Teraz sa chcem takto spýtať. Ako je možné, že hneď unikli rôzne údaje, napríklad nejaké lekárske správy, čo považujem za nenormálne, hej. A ďalšia vec. Ako je možné, že novinári boli tam na tom heliporte a v tom priestore toho urgentu, to je v podstate na konci tej nemocnice, potom je tam taký veľký trávnik a vlastne privážil sa na ten urgent. Ako je možné, že tí novinári tam boli skôr, ako tam bol ten vrtuľník, ktorý vlastne len preletel krížom z tej Handlovej ponad tie Kremnické vrchy. Lebo ako je možné, že tí novinári vedeli, kde ho vezú, čo ho vezú a boli tam skôr, ako tam bol vrtuľník. Na to vám dám jednoduchú odpoveď. Viete dobre, ako unikali materiály z vyšetrovacích spisov. Viete dobre, čo sa tu dialo za posledné roky. Dobre viete, kde sme sa dostali, do akého stavu. Spoločnosť, morálka spoločnosti, správanie politikov. Takže keď sa pýtate, ako je možné, ja vám hovorím, tu je už možné všetko. Keď zabili, alebo teda keď zastrelili a postrieľali premiéra, tu je už možné všetko. Takže
Lebo viem si predstaviť, že keď kolega z Bratislavy zavolá nejakému kolegovi v Banskej Bystrici a majú nejakú informáciu, že treba tam utekať, dobre, ten z Banskej Bystrici to tam má kúsok, ale tam neboli iba novinári z dobre, Banskej poďme Bystrici. na to normálne logicky teraz, ako je možné. No, normálne to je možné. Keby som bol aj ja pracovník médií a bol by som buď investigatívny, alebo išiel by som, pretože to, čo dneska dáte do médií, buď to má šťavu, alebo to nemá. A keď to nemá šťavu, tak nebudete robiť ani reportéra alebo novinára, pretože ako šéfredaktor vás na čo budem živiť a čo budem s vami robiť. Takže každý sa snaží nejakým spôsobom mať informácie. Ja viem, aké boli možnosti, aké boli prieniky a ako sa zistujú tie informácie. S tými novinármi robím 25 rokov, poznám 300 telefónnych čísel, mám ich zo všetkých médií, takmer či našich, či zahraničných. To sú mnohí výborní ľudia, kvalifikovaní a robia si len svoju prácu. Ja hovorím, prečo sa ľudia boja novinárov? Veď si robia len svoju prácu. A keď si robíš svoju prácu a keď som čistý, keď som v poriadku, keď nemám špinu za nechtami, prečo by som s tým novinárom nerozprával? Pretože si robí svoju prácu. A on ide po svojich, dobre, sú výnimky. V tejto situácii. Áno, v tejto situácii, dobre. Každý má niekoho niekde. Či lekára, či chirurga. V prípade, že by sa mu niečo stalo. Takisto majú aj novinári. Takisto aj lekári potrebujú novinárov, lebo robia s nimi rozhovory. Lekári, keď je situácia v zdravotníctve katastrofálna, tak potrebujú novinárov, aby napísali, aby sa vyjadrili k tomu. A mnohokrát to posunie k dobrému, k lepšiemu, že tí doktori sa dostanú, alebo tie poisťovne. Veď viete veľmi dobre, o čom hovorím, a určite aj diváci, že to zdravotníctvo je v katastrofálnom stave a nefunguje tak, ako by fungovať malo. A ideme stále k horšiemu a k horšiemu. Zoberme si, koľko nemocníc zatvárajú, koľko kliník sa ruší, už aj pre tie decká, títo detskí lekári, pohotovosti, to je na ďalšiu tému. Ale, no tak normálne, každý niekoho niekde pozná a niektorý pozná aj v Rooseveltovej nemocnici z toho tímu, ktorý tam bol a mal práve službu ľudí. No tak okopíroval to, ofotil a poslal to. No tak je to možné. Iné informácie unikajú z iných súčastí inštitúcií ako z nemocnice Rooseveltovej, kde sú nie až také v zmysle nejakého úradu pre národnú bezpečnosť opatrenia. Takže len tí novinári už čakali, tam ste to videli, nie len kamery, ale tam bolo viacero novinárov. Oni už čakali, keď ešte ten vrtuľník len pristával a keď vlastne tí novinári to tam filmovali, ako teda vezú prikrytého premiéra a ako ho privážajú na ten urgent. Oni tam boli skôr, ako bol vrtuľník z Handlovej. No, vy by ste tam nečakal, keby ste robil pre iné médiá niekde a chceli by ste byť najlepší? Tak ako som sa ja snažil byť najlepší na ochránke, preto som sa stal riaditeľom a ochrancom premiérov a ochrancov pápeža a Jimmyho Cartera, amerického prezidenta, Hillary, všetkých Clintonovej. Takže každý chce byť najlepší. Takže berme to tak, že boli tam tí najlepší, ktorí sa o tom dozvedeli a mali správne informácie. No však dneska mať správne informácie je to najdôležitejšie. Keby malá bezpečnostná zložka správnej informácie, že je tam atentátnik už z Dolnej Krúpej. Áno. A teraz zase ste mi dobre nahrali. Vidíte, aká je táto debata, ten brainstorming. Keby boli správne vyhodnocovali, lebo operatíva ešte aj monitoruje a nahráva pri takýchto akciách. Aj čo sa stalo pred rokom, pred domy. Tam nie sú, preto by tam nemali byť zbytočne platení ľudia a musia vyhodnocovať. A teraz si predstavte, vy vyhodnotíte, ustálite nejaké tváre. Áno. A teraz z Dolnej Krúpej, že? A teraz vy prídete nie do davu, do malej skupinky, kde je 15-20 ľudí a vy ho tam nerozpoznáte. Aha, je to ďalší signál, impuls. Kto to je, čo to je? A keby bola na ňoho optika zameraná, a že je v hľadáčiku, aha, však si už bol v Dolnej Krúpe, vieme, aký si mal názor, no tak, a zakričíš, Robo, poď sem. Ano. Tak určite už viem, že nie si privrženec. Ano. A už si pre mňa, pre ochránku, riziková osoba. Presne tak. Dobre hovorím? Samozrejme. No, takže, a zase môžeme vyhodnotiť, mohlo sa atentátu predísť. Áno. Vybavené. Ale však týchto videí teraz koluje, kde tento atentátnik a zločinec, ktorý sa pokúsil o
podstate úkladnú vraždu premiéra, tak teraz sa ukazujú videá, že on bol na mnohých takýchto protestných akciách. Napríklad na prezidentských predprezidentských mítingoch, hej, v Bratislave sú tam fotky. Potom bol na rôznych takýchto zasadnutiach, alebo tam, kde sa teda objavila vláda. A dokonca aj pred tým mesiacom, hej, v apríli tam bol. Tak ja sa teraz pýtam, akože, ak teda sa to všetko takto monitoruje, vyhodnocuje, robia sa z toho záznamy, tak ako je možné, že nikto z tej operatívy si ho nevšimol, že on je naozaj riziková a teda nebezpečná osoba a takýto amatér, ako veľa ľudí mi povedalo, viete, pán Kamenský, keď sa u nás 80 rokov nič také nestalo, tak tí ľudia boli troška, tá pozornosť Boli v komforte, ja tomu hovorím. Ale A nevyšli z komfortu a tam sa zistila ich Achillová päta. takto sa spýtam, podľa vášho názoru. Ja som preto smeroval to, že ako je možné, že tí novinári mali tie informácie, že oni už čakali ten vrtuľník. Mohol mať, a teraz sa pýtam všeobecne, a zaujímavý váš názor. Mohol mať tento človek, vy ste síce povedali, že mohol byť osamelý vlk, ten atentátnik. Ale mohol byť aj nadiaľkový ovládač nejakou skupinou zo zahraničia alebo od nás. Áno. Mohol byť motivovaný, mohol byť radikalizovaný, mohol byť už pripravovaný, štrukturovaný. Dokonca prichádzajú informácie rôzne, nebudem teraz polemizovať, nechcem to hovoriť, aj som nerobil nejakú paniku. Ja si o tom myslím svoje, ale ak niekto povie, a to je ďalšia chyba ústavného činiteľa, ktorý povie na tlačovke, bol to osamelý vlk. Ešte my nemôžeme povedať, bol to osamelý vlk. To je predčasné. Je jedna z variant, že bol osamelý vlk. Áno. A s tou variantou sa hráme ako prvou. Ale potom na to môže byť nadstavba. Áno. Kto z neho spravil osamelého vlka, aby sa správal ako osamelý vlk? A s kým sa stretával? S kým telefonoval za posledné obdobie? Aká je jeho minulosť? S kým, kde bol? To všetko sa musí vyhodnotiť. Povedať predčasne, osamelý vlk, proti nemu nič nespravíte, bezpečnostné opatrenia boli dobré, premiér pomaly mŕtvy, takže to sú také veci. No a váš taký osobný, profesionálny názor. Hypotéza aj. Mohol mať v úvodzovkách tento atentátnik nie len v tej tlupe, v tom dave, v tej úzkej skupine, kde nebolo ani 20 ľudí, možno 15, ale tam nejakého komplica alebo komplicov spolupáchateľov, alebo napríklad v rámci toho námestia v tej handlovej, alebo teda, ako vy hovoríte, že bol inštruovaný na diaľku, lebo to nie je také jednoduché, aby sa niekto tak zradikalizoval, lebo ten páchateľ nebol z handlovej. On z Levíc prišiel so zbraňou, a to nie je 5 kilometrov, z Levíc do handlovej je dosť veľa kilometrov, z Levíc prišla do handlovej, lebo v Leviciach býval, a tam si so zbraňou v ruke počkal na to, keď sa skončí to zasadnutie vlády, a aby ten premiér prišiel k nemu a vtedy on zaútočil a strieľal po premiérovi. Mohol mať tento človek teda buď tých komplicov v dave, alebo v rámci toho námestia, alebo teda, ako vy ste povedali, na to diaľkové ovládanie. Váš názor ma zaujíma. No, to je jasné. To je jedna z variant, s ktorou sa musí pracovať. Všetko je možné. Nemôžete to ohraničiť a povedať, s takou variantou sa nebudem zaoberať. To je ako, keď sa stane trestný čin a prídu z expertízneho ústavu a príde výjazdová skupina z kriminálky, tak musia sa zaoberať všetkými možnými verziami. A toto je tiež jedna z verzií, ktorú pripúšťam, ktorú hovoríte. A keď sme už pri tom, teda, že bol z Levíc a toto, podľa toho, čo som videl, či to je on, alebo nie je to on, ale podľa toho roku narodenia to sedí, že vo zväzkoch štátnej bezpečnosti, tak a tam evidovala ho Prievidza, pobočka. Takže zrejme poznal aj lokalitu, aj prostredie a handlová mu nebola cudzia. Ja som si pred touto reláciou pustil niekoľko videí, ktoré sa týkali práve atentátov na tie takéto významné osobnosti po celom svete. A tam bol povedaný jeden zaujímavý názor, že exekutíva alebo aj štátni predstavitelia veľakrát práve preto chcú povedať, že bol to osamelý vlk, ktorý alebo pološialenec alebo osamelý atentátnik, aby teda sa to zviedlo iba na túto individuálnu personu, kdežto, keby sa ukázalo, že to bolo nejaké sprisahanie, to sa nedá vylúčiť, alebo že tam boli teda nejakí komplici, alebo nejaká príprava tam musela byť. Keď z Levíc niekto príde so zbraňou v ruke, strieľa priamo v tej chvíli, keď tam je premiér, tak to asi nebolo len tak z neba. No a teraz oni povedali zaujímavú myšlienku,
že veľakrát sa povedalo, či už pri vražde Kennedyho, alebo útoku na Reagana, alebo útoku na niektoré také významné persony, že aby ten národ, napríklad v Amerike, nemal pocit viny, tak sa povedalo, bol to osamelý šialenec, ktorý zastrelil prezidenta. Ale možno teraz sa ukáže, lebo Donald Trump hovorí, že on, ak bude zvolený, teda nastúpi 20. januára 2025 do tej oválnej pracovne ako prezident, takže on odtajní tie dokumenty ohľadne tej vraždy Kennedyho, lebo už je to dostatočný čas. A tam sa možno ukáže, že to vôbec nebol nejaký individuálny šialenec, ale že možno naozaj tam bolo nejaké veľké sprísahanie, čo asi dneska niekto nepochybuje, že to bolo troška zložitejšie. A možno, že aj my sa len počas dozvieme, že tu bolo nejaké. Mohol byť riadený ten človek aj zvonka. Všetko je možné. Tak ako sú archívy tajných služieb zaujímavé Áno. a skrývajú veľa tajomstiev, tak skrývajú aj vatikánske archívy. Všetko je možné. Lebo tu s tým ide tá jedna vec, že tá medzinárodná reputácia sa oveľa ľahšie pri takomto atentáte obhajuje, keď sa povie, to bola individuálna persona, šialenec, atentátnik, osamelý vlk. Ako náhle sa ukáže, že to bolo sprísnené, to znamená, že tie bezpečnostné zložky absolútne by podcenili tú situáciu. No ešte raz, a vrátime sa k tomu, my sme už o tom na začiatku hovorili, aj teraz to trošku zase rozmeníme, alebo dáme tomu iný odtieň. Všetko je možné, aj variant, že to bolo načasované, prečo sa to malo stať na Slovensku, pretože vidíme aj postoje politikov na Slovensku, ktorí prišli, vidíme názory na mnohé veci, ktoré sa dejú vo svete. Ano. Všetko je možné. Tak, ako sa dá naprojektovať vražda, nainscenovať voči niekomu, že zaplatíte vydieraného kamionistu, alebo ho nanútite, aby to nasmeroval proti takému a takému vozidlu niekde pod Strečnom do protismeru. Všetko je možné. A proti tomu nespravíte nič. Všetko je možné, že to mohlo byť aj pripravené. Aby sa to stalo na Slovensku. Aby to vyzeralo a aby sa to aj stalo na Slovensku konkrétne takej osobe, aké sa to stalo. Všetko je možné. Čiže nerozprávajme len o osamelom vlkovi. Áno. Všetko je možné. Ale na to musia dať odpoveď tí, ktorí sú za to platení z rozpočtu Slovenskej republiky. Ale není ani 100, ani 200, ani 1000. A ide tam obrovský rozpočet. Áno. A to sú tí, ktorí by mali byť kvalifikovaní a ktorí by mali zhrňať, vyhodnocovať a posúvať ďalším bezpečnostným zložkám informácia aj samotnému premiérovi štátu a ďalším ústavným činiteľom, ktorí majú právo oboznamovať sa s takýmito významnými udalosťami, teda informáciami, ktoré sa týkajú tajných služieb. Všetko je možné. Čiže aby sme pochopili, nemôže niekto čakať ani. Predčasne mať takéto vyjadrenie. Presne. A nemôžete ani vy odo mňa chcieť ako od profesionála, aby som zaujal stanovisko k niečomu, Áno. k čomu nezaujíme stanovisko celé kolegium, lebo nemá dostatočné informácie. Ja sakramenský pozor si musím dávať, pretože sa vyjadrujem najťažším témam už 25 rokov, Áno. o ktorých mnohí čelili a ani do médií nechceli ísť, aby sa náhodou vyhli nejakým problémom. A musí človek rozmýšľať, čo povie. Keby som nemal tú odbornú prax za tie roky, Áno. tak si nedovolím sedieť dneska ani tu s vami v štúdiu a polemizovať o niečom. Ale keď raz som o niečom presvedčený a viem, ako by to malo byť, a viem, kto zlyhal, viem, kto si neplnil povinnosti, a viem, čo to znamená do najbližšej budúcnosti, až sa nespravia poriadky v tejto oblasti, tak prečo by som to nepovedal? No a teraz tu vzniká takáto zaujímavá otázka. Áno. Najprv sa teda to hovorilo, že on je teda individuálny atentátik, poháňaný nenávisťou a je politicky motivovaný. Lebo mal tam tie vyjadrenia, že mu prekáža vláda Roberta Fica, potom mu prekáža zmeny v RTVS, potom, že sú nejako obmedzované médiá a potom tá posledná vec, on to tam aj povedal, že Ján Mazák teda bol odvolený z funkcie predsedu súdnej rady Slovenskej republiky. Takéto 4 veci povedal. Takže ono to vyzerá naozaj tak akože politicky motivovaný a aby to vyšetrovanie a ten motív išiel týmto smerom, že na jednej strane možno pološialenec, na druhej strane politicky motivovaný. Ale teraz sa objavili teórie a sú medializované, takže sú verejne známe, že čo ak to bolo tak, že
ide o zmenu zahraničnej politiky Slovenskej republiky a ide o zmenu zahranično-politického smerovania vlády Slovenskej republiky, lebo ak by toto pripravila istá zahraničná, povedal som, profesionálna služba, úplne jedno, či je štátna, neštátna, súkromná. A proste, ak by to niekto profesionálne pripravil a dostali by sa do situácie, že by oni teda nejakým spôsobom znefunkčnili po takomto atentáte, nedaj Bože, by sa stalo niečo horšie, tak následne by teda padla vláda. Pádom vlády by sa otvoril priestor pre opozíciu, kde... Na úradnícku vládu. Napríklad na úradnícku vládu, alebo napríklad na to, že ak by tá opozícia zrazu navrhla pani prezidentke, ešte má šancu do toho 15. júna, by navrhli, tak ale my tu máme 76 hlasov, vymenujte mňa. Zastavím vás, všetko je možné. No. Ale držme sa odbornej stránky, o ktorej sme hovorili a ohľadom ktorej som tu. A nechcem nejak politizovať, čo ich bolo. Samozrejme, všetko je možné. Nedá sa vylúčiť ani tento... Nedá sa vylúčiť nič. Keď je raz mŕtvý premiér, všetko sa mení. Áno. Celá situácia ide ináč. A menia sa aj na tej šachovnici, menia sa figury, menia sa charaktery ľudí, ktorí predtým pri ňom stáli a boli verní. Viete, je veľmi dôležité, aby mal, preto Rímska ríša musela prežiť niekoľko dlhých rokov. Keby nebol mal rímsky cisár oddaných pretoriánov, tak sa to nestane. Keby mal takých Brutusov, tak vidíte dobre, ako to dopadlo. No. Octavianus, ktorý mu hovoril, si len človek. Nauč sa počúvať. Never len tým, čo ti hovoria to, čo si, aby sa ti páčilo, čo si myslíš. Pozor. Mnohí politici sú už na smetisku, lebo sklzli do takéhoto stavu. Naučili si ľudí blízkych hovoriť, aby im hovorili to, čo sa mu páči. A kto mu povedal, vieš čo, ale ľudia z ulice hovoria trošku iné a ináč sa na to pozerajú. Až potom po voľbách mu zaplo a už bolo neskoro. Za tých 43 rokov praxe a tým, že som bol aj v Leopoldove s premiérom, kde som skoro prišiel o život, medzi vrahmi. To bol ktorý premiér? Čič. Vlády národného porozumenia. To bol ešte v roku 1990. A pred zburou som tam bol v kinosále v centre medzi 200 odsúdenými najťažšieho kalibru, ktorí to viedli. Takže tam som sa druhý raz narodil. Takže môže mi niekto rozprávať, ak sa majú veci robiť, hociaký nevykvasený politik, ktorý príde do nejakej funkcie ministra, mňa to neovplyvní. Nech si rozpráva. Ja som si zažil svoje. A ten život ma naučil. Ani tie 3 vysoké školy, ktoré mám, mi nedali toľko, čo mi dal tento život. Áno. A aby som vedel správne sa rozhodnúť a správne pomenovať veci. A takíto by mali byť aj viacerí. A tá spoločnosť by ináč vyzerala. Tak som sa chcel spýtať, že aké by bolo si treba z tohto zobrať ponaučenie, ale teraz nie len z hľadiska tej ochrany ústavných činiteľov a tých diplomatických misií, myslím teraz z pohľadu úradu, ale aké by malo byť ponaučenie, aké by malo byť to ďalšie smerovanie. Ja predpokladám, že tam musia prísť aj systémové zmeny. Po tom, čo sa stalo, ak neprídu systémové zmeny, tak potom to by znamenalo buď, nechcem povedať, že nejaká možnosť sprísahania, ani to sa nedá vylúčiť. Hej? Alebo potom, ako je možné, že my sme sa dostali do veľmi zložitej situácii a urobili v podstate jeden, zatiaľ ho nazveme šialený atentátnik, nám urobil hanbu po celom svete, lebo my sme sa dostali na stovky serverov a na stovky tituliek rôznych najväčších svetových portálov, v podstate všetkých svetových. Áno. A plus, to chcem povedať, že viac ako 200 rôznych svetových politikov a významných osobností poslalo Robertovi Ficovi, teda mu poprialo skoré uzdravenie a aby všetko dobre dopadlo a jednoducho naozaj tam treba povedať, že Robert Fico je, či chceme alebo nechceme, je to neopakovateľná persona slovenskej politickej scény, lebo je to štvornásobný premiér. A paradoxne vždy vyhral proti tej masmediálnej, nechcem povedať, že žumpe, ale proti tomu masmediálnemu tlaku toho mainstreamu,
ktorý proste stále kydal na ňo a stále na ňo akože, lebo tak sa nerobí podľa mňa, tak špinavo sa nerobí tá novinárčina, ako to robili veľakrát proti nemu, hej? Ale to je všade vo svete. A hlavne tam, kde majú nejaké záujmy iné štáty, aby sa to realizovalo. Takže poďme k tej téme, aby sme to zhrnuli. Čiže čo si z tohto zobrať, aké ponaučenie? Ponaučenie, o ktorom sme už viac menej hovorili, len to zhrnieme. V prvom rade ľudia sa musia zobudiť, koho budú voliť. Ľudia by mali premýšľať, nerozmýšľať stádovito. Nie, dneska mu dá, útorok mu dá kapusnicu z jednej politickej strany, ale guľáš mu bude štvrtok chutiť lepšie z inej politickej strany, tak dá jemu hlas, hoci mu slúbil. To ja som sa presvedčil. Ja som prešiel celé Slovensko a som sa stretol s 18 600 ľuďmi v minulosti. Takže ja poznám slovenský národ, ak funguje. Musí sa trošku zamyslieť aj slovenský občan nad tým, že o jeho osude rozhodujú politici. Nesmie sa už stať, že sa dostanú do parlamentu tak nízko kvalifikovaní ľudia, tak nízko morálne a tak nízko intelektuálne postavení, položení, ako sa dostali za posledné roky. Nesmie sa už stať. To nás stálo veľmi veľa. A ľudia na to pomaly, dúfam, prídu. A keď nie, tak je to tragédia národa, zase hovorím. Čiže musí sa zmeniť retorika politikov. Dokonca na tých tlačovkách teraz o tom rozprávajú aj politici súčasnej koalície. Aby sa nepolarizovala spoločnosť, aby sa nevytvárali vášne, aby sa nemobilizovali takíto ľudia, ako bol útočník. Áno. Lebo tam ste správne podotkol, že je to aj motivácia pre niektorých. Presne. Takže toto sa musí zastaviť. Musí sa urobiť update v legislatíve, metodike, bezpečnostných zložiek. Musia sa z toho sakramensky poučiť, lebo už sa z toho teraz poučujú a už konajú zahraničné služby, čo mám informácie. Musí sa dávať na miesto každé jedno človek, ktorý tomu rozumie. Nie vy ako politická strana sa dostanete do parlamentu, idete do exekutívy, ste tretí, čo ja viem, koaličný partner a začnete to teraz rámovať, kosiť všetko, dáte preč len za to, že má nejaký názor, ktorý sa vám nepáči, aj človeka, ktorý je tam 30 rokov a rozumie tej problematike. A vy tam dáte fera, mrkvu z Dolnej Marikovej alebo z Hornej Ždane len za to, že mi je verný, chodil na mítingy, ale nič tomu nerozumie. Takto to nefunguje. No, niekde sa to možno stráti na nejakom regionálnej pobočke nejakého ministerstva alebo nejakého úradu práce, ale v bezpečnostných zložkách je to nepripustné. Tak. To nemôže existovať v bezpečnostných zložkách. A to buď si uvedomia politici, alebo nie. Keď si to neuvedomí politik, koho dávam za ministra vnútra, koho dávam za policajného prezidenta, koho dávam za riaditeľa úradu ochrany ústavných činiteľov, koho dávam za šéfa takej služby, tak potom sa môže stať, že sa mu to vráti ako bumerang. Rozumieme sa? Deťom kupujeme hračky, alebo robíme lietadlá s správnymi záhybmi z papiera, ktoré keď pustíme, sa mu to dieťaťu vráti do ruky. Ale toto my nechceme, aby sa toto stalo. Takže toto bude živý príklad, táto tragédia, ktorá sa stala, si myslím, zobudí strašne veľa ľudí. Áno. A určite bude ináč premýšľať aj pán premiér, ktorý sa vráti v poriadku, zdravý. Znova sa, ak sa hovorí, dá dohromady fyzicky, silovo. Určite už bude mať iný pohľad na mnohé veci. Určite bude premýšľať aj nad ľuďmi okolo seba. A určite bude premýšľať aj nad sám sebou, lebo všetko má svoje príčiny a dôvody. Áno. Všetko. A budú sa musieť mnohí ľudia zmeniť vo vyjadrovaní aj nie len v opozícii, ale aj v koalícii. Áno. Skrátka, ináč my neurobíme pokoj, kľud. Ak sa dvaja rodičia hádajú pred deťmi, z tých detí nič poriadne nevyrastie. Áno. Ak chodí otec ako alkoholik domov,
je predpoklad, že budú deti alkoholiky. Ak je otec násilník a bude byť mamu, to dieťa, ktoré vyrastie a bolo toho svedkom, bude byť vlastnú, či to bude syn, bude byť vlastnú ženu a decka, alebo to bude ďalšia dcéra, ktorá sa dá na drogy, alebo čo. Skrátka, musí tu byť nejaký vzor a podľa toho vzoru musíme ísť všetci. Demokracia je pekná vec. Ale my v tej demokracii sa musíme vedieť zorientovať a musíme myslieť na naše deti. A to by som mohol teraz tu hovoriť ďalšiu hodinu, dve, čo sa deje na školách, prečo sa to deje. A pozor, to je naša najzraniteľnejšia oblasť, skupina naše deti, lebo to je budúcnosť národa, budúcnosť tohto štátu. A my, keď tým deťom nedáme pomocnú ruku, my, keď tie deti necháme prežívať toto všetko v úzkosti, v depresii a strachu, keď nebudú vedieť pedagógovia, učitelia, čo majú s nimi robiť, keď nebudú mať manuály, o ktorých som hovoril, keď som sa vyjadroval pre médiá pred 4 rokmi vo Vrútkach po tragédii ťažkej, kde bývalý žiak zastrelil zástupcu riaditeľa školy, zranil 2 policajtov, ďalšie učiteľky. Povedal som, musia byť manuály, musia zo štátnych inštitúcií vytvoriť manuály, aby sa vedeli zorientovať, keď im nahlásia bombu, keď bude tam násilie, keď začne tam niekto so zbraňou vyčínať. Kedy dali ten manuál, keď som na to upozornil pred 2 týždňami, o 2 dní mali poradu, rýchlo dali na ministerstve školstva na stránku nejaký dokument, ktorý hovorí a určuje alebo pomáha, že čo majú spraviť základné tézy na školách manažmenty. Nie je to trestuhodné? Za toto by mali byť braní k zodpovednosti. Braní k zodpovednosti. Či ministri, ktorí vtedy boli, a úradníci. Nemôžem to odbiť nejakou myšlienkou alebo nejakým výrokom. Rodičia sa už nemusia báť, deti sú bezpečí. To by som si ani po 100 rokoch nedovolil povedať. Alebo dám policajta niekde pred školu, ktorý včera vyšiel zo školy, určite tam nedá spracovaného vyšetrovateľa alebo operatívca, ktorý má 30-ročné skúsenosti. A niekto povie, obráte sa, môžu sa riaditelia škôl, učitelia obrátiť na toho policajta, čo je pri škole. To je tak smiešne, triviálne, to je niečo strašné. Čiže už len to uzavriem, my musíme reštartovať, updateovať všetky sféry. Ale opakujem, tam musia prísť odborníci. A už len jednu vec. Ja som zažil aj bývalý režim, aj súčasný režim, aj vývoj k tomuto, kde sme sa dopracovali, k tejto katastrofe, v akej žijeme. A čo všetko k tomu, tá trajektória, čo všetko sa odohrávalo. Ak ľudia, teraz to poviem nasurovo, ak ľudia navolia debilov, tak debilov budú mať. A stanú sa skutočne ovládateľnými ľuďmi, ovládaní ľuďmi debilmi. To sme videli, čo sa tu dialo za posledné roky. Politické strany, a to teraz už nechcem ísť do politiky, to len na záver, aby to trošku som ozrejmil ľuďom, si musia budovať štruktúry. Ak chcú sa dostať do parlamentu a majú šancu, že budú mať 5, 8, 10%, po 5% po kvóre už majú šancu, sa musia dostať do parlamentu. Ak sa dostanú do parlamentu, je možnosť, že pôjdu do exekutívy, do výkonnej moci, do vlády. Ale ja musím mať pripravených personálne a odborne ľudí na to. Čiže sa budujú tieňové štruktúry. Ak mám ja s politickou stranou záujem, že budem mať rezort taký alebo onaký, nemôžem mať všetky, na ktoré sa zameriam, tak musím mať odborníkov. Plánujem tam ministra, ale keď silnejšia strana druhá poradí bude mať svojho ministra, no tak ja tam budem mať štátneho tajomníka. Ale ja budem ešte potrebovať aj riaditeľov sekcií. Len to nemôžu byť idioti, ktorí prídu z nejakej strany Slovenska od niekul a povedia len za to, že som bol verný, chcel by som byť v tejto pozícii. To takto nefunguje. Čiže tie štruktúry sa musia budovať v opozícii, keď chce byť strana v koalícii vo vláde niekedy, a musia vedieť presne, kto bude riadiť také týmy, čo ja viem, tým pre to, tým pre bezpečnosť, tým pre sociálnu politiku, tým pre zdravotníctvo, a mali by to byť kvalifikovaní ľudia. Keď toto nebude, my budeme stále v akomsi kruhovom objazde, tam sa budeme pohybovať a nebudeme mať cestu von. A pýtam sa, čo to je. Takže toľko. No a ešte záverom, taký zaujímavý moment.
Dávam do pozornosti časový faktor. Toto video nahrávame, je deň a pol po atentáte na premiéra Fica. A teraz mňa sa už viacero médií pýtalo a dokonca tam bola takto otázka položená, že záver tej otázky je, že či by mohli tieto súvislosti s tým atentátom a neskorší ďalší vývoj vyústiť do občianskej vojny na Slovensku, a poviem to širšie. Ja som hneď povedal, že v tejto fáze, keďže premiér žije a keďže je tá situácia, aká je, absolútne vylúčujem v tejto fáze tento scenár. Zdôrazňujem časový faktor, sme len deň a pol po tom atentáte. Ale boli tam také širšie politické skutočnosti, že ako keby niekomu vadilo, že na tom Slovensku by mal byť pokoj, ako keby niekomu chcel naštartovať nejaký ukrajinský scenár, lebo tam viete, ako to potom skončilo v tom vojenskom konflikte, ako keby niekomu vadilo, že, a to si všimli západné médiá, francúzske, nemecké a tak ďalej, a všimli si túto jednu skutočnosť. Atentát na premiéra prišiel v čase, keď premiér predtým vyslovene povedal, že je za mier na Ukrajine, že teda štát tam nebude posielať zbranie, muníciu na ten ukrajinský konflikt. Slovenská republika odmietla tú pandemickú zmluvu VHO. Slovenská republika v podstate hlasovala proti migračnému paktu. Slovenská republika sa vyslovuje za nejaký konštruktívny dialog s Ruskou federáciou. A to ako keby istým, povedal by som, západným skupinám nevyhovovalo a aby mohli naštartovať ten scenár, ktorý by oni chceli, nechcem povedať, že prozápadný, my sme v Európskej únii, sme v NATO a tak ďalej, ale teraz chcem povedať to, že ako keby im nevyhovovalo, že ten premiér nebol podľa ich názoru, podľa toho západného, dostatočne rusofóbny, dostatočne alebo silne antiruský. On taký nebol. A ako keby potrebovali zmeniť túto politickú situáciu. A toto vlastne, vy ste veľmi povedali dobre, že z diaľky na nejaký spúšťač mohol byť tento človek teda pripravený, radikalizovaný, myslím ten atentátnik. Je to uhraté, že nejaký jedinec, osamelý vlk a nejaký zradikalizovaný nenávistný občan, ale nakoniec to ako keby veľmi dobre zahralo tým profesionálom, ktorí teda to celé mohli zorganizovať, a ten cieľ môže byť zmena tej zahraničnej politiky, prípadne vyvolať nejaké občianske nepokoje na Slovensku a niektorí sú možno smutní, že im sa to nepodarilo tak, ako si to predstavovali. Povedali ste viacej otázok, takže ja to zhrniem do takých dvoch. Je prirodzené a jasné, že každý má možnosť, alebo každý má chuť a záujem a cieľ v prvom rade uchytiť moc v tomto štáte. Tak ako je opozícia a robí všetko preto, tak je aj súčasná koalícia. Len každý rozmýšľa ináč. Áno. Jeden spolupracuje s tými, ktorými by ten druhý nikdy nespolupracoval. Jeden berie peniaze od tých, od ktorých by ten druhý nikdy nebral. Rozumieme sa, o čom hovorím? Ale teraz otázka, že či by tu mohla byť občianska vojna. No viete, to je ako s onkologickým nádorom, ktorý je ohraničený. My teraz, keď to prirovnám, toto, čo sa teraz stalo, tak je tu nejaké znamienko, ktoré teraz študujeme, či je maligné alebo nie. Ale to môže veľmi rýchlo dostať zvrat, že? A tak ako chirurgovia musia vyrezať nádor, ktorý by bujnel, metastázoval, no tak v každej situácii, ako je aj táto, ktorá sa tu momentálne zasiala, a táto spoločnosť je teraz svojím spôsobom dezorientovaná, toho, čo sa tu deje, tak sa musí veľmi rýchlo stanoviť diagnóza a musia sa okamžite urobiť kroky, ktoré budú viesť k ozdraveniu spoločnosti, k bezpečnosti a istote občanov Slovenskej republiky. Ale to je zase to, čo som hovoril, to je proces dlhodobý. Áno. Že keď s tým sa musí počítať. Tak ako nemôžu traja politici letieť v jednom lietadle špeciál a vypadli všetci traja. Tak ako nemôžu traja manažéri alebo dvaja manažéri, Jackom Welchom zo Spojených štátoch som rozprával, komunikoval, veľa vecí múdrych, bol šéf General Electric. Ako nemôžu dvaja manažéri kľúčovi letieť tiež v jednom lietadle, jednej stíhačke biznisovej, tak sú určité pravidlá aj na toto, o čom hovorím. Takže tohto, keď sa budú všetci držať, keď si budú stabilizovať tým okolo seba, Ano.
keď aj premiéra, pevne verím, že má človeka, ktorému veril, keby sa niečo stalo, a nie jedného. Keď to budú ľudia, ktorí nebudú stať ako takí cibazoli pri ňom len a pozerať a čakať, kedy im čo povie a čo, aby rýchlo urobili. Skrátka, každý musí byť tvorivý niečím, každý musí byť prínosom v tom balíku, v ktorom je, v tom prostredí okolo premiéra a každý musí niečo vedieť vygenerovať, vyprodukovať. Preto si myslím, že taký scenár nejaký, že by tu mohla byť občianska vojna, ani nepripúšťam. Ale... A ja ho vylučujem. Ale musia rozmýšľať tak, ako si myslím ja, že by bolo správne. A to sa zase vraciam k tomu, že by tu mali prísť tí odborníci. A musia prísť odborníci, lebo keď neprídu, je koniec. Priatelia, záverom chcem povedať, že naozaj prajem premiérovi Robertovi Ficovi skoré uzdravenie, pevné zdravie, aby čím skôr mohol 100% vykonávať funkciu premiéra Slovenskej republiky. A tým, že je situácia taká, aká je, chcem poďakovať profesionálovi, plukovníkovi v zálohe, doktorovi Jurajovi Zábojníkovi. Ďakujem vám za rozhovor. Ďakujem vám za pozvanie. Ja som nikdy nikomu neodmietol pozvanie do štúdia, pretože každý je výnimočný. Nie je to jednoduché robiť rozhovory, nie je jednoduché zariadiť si štúdia, nie je jednoduché vygenerovať a hlavne mať sledovanosť. Takže prajem vám všetkým, aj vášmu tímu, ktorí ste okolo tohto všetkého. Nech sa vám darí, nech ste zdraví a aby ste mali len dobrých hostí a takí, čo zaujmú vašich sledovateľov, divákov, aby im to niečo dalo. Ďakujem vám za pekné slova. Majte sa krásne. Dovidenia. Dovidenia.